Hľadáte únik od ruchu mesta? Vitajte v srdci Horehronia, kde príroda Nízkych Tatier sa stane vašim domovom. Predstavujeme exkluzívne stavebné pozemky v obci Mýto pod Ďumbierom. Poloha je bezkonkurenčná, nachádzate sa priamo oproti lyžiarskému vleku s úžasným výhľadom na zjazdovku. Pozemky sa píšia ideálnou južnou orientáciou, ktorá zaručuje celodenné slnečné lúče. Či už ste lyžiar alebo milovník hôr, toto miesto ponúka aktívny oddych po celý rok. Aj napriek pocitu súkromia máte vynikajúcu občiansku vybavenosť obce na dosah a Tatry sú len kúsok. Terén je mierne svahovitý a parcely sú mimo hlavnej cesty. Tieto parcely sú určené na výstavbu až 2 rodinných domov, prípadne chát a chalúp, ktoré dokonale zapadnú do prostredia. Investujte do miesta s exkluzívnou adresou a neobmedzeným potenciálom. Kontaktujte nás a urobte prvý krok k vášmu vysnívanému životu v Mýte pod Ďumbierom.